Heroes of Might and Magic 2 je druhý diel skvelej ťahovej strategickej série. Určite ho nikomu z vás nemusím predstavovať. S touto sériou sa stretli aj nehráči, čiže ľudia, ktorí hry moc nehrajú. Sám som ho hrával v minulosti asi najviac, viac než tretí diel a preto mám na neho najlepšie spomienky. S odstupom času a pribúdajúcimi rokmi začínam oceňovať väčšiu komplexnosť, takže sa zase prikláňam k tretiemu dielu. No druhý diel má zase rozprávkovejšiu grafiku a prehľadnejšiu mapu sveta. Prvý diel som recenzoval pred vyše 2 rokmi, vyšiel v roku 95 na DOS. Druhý diel vyšiel o rok neskôr a aj keď sa v množstve vecí na prvý diel podobá, priniesol kopec zmien či už grafických alebo v rámci gameplayu. Je oveľa zložitejší, ponúka vylepšené jednotky, 2 nové rasy, lepšie taktické možnosti v boji, viac kúziel a krajšie animácie. Hlavným dizajnérom a tvorcom celého univerza je John Van Cunningham. Už v roku 1983 založil vývojárskú spoločnosť New World Computing a o 3 roky neskôr vytvoril prvý diel RPG série Might and Magic na Apple II. Potom začal vytvárať aj stratégie a začal hrou King's Bounty v roku 1990. Tretího mám už nedizajnoval ani nevytvoril. V roku 1996 predal firmu spoločnosti 3DO za $13 miliónov a zostal v nej ako prezident a herný vizionár až do roku 2003, kedy sa 3DO zbavilo divízie New World Computing kvôli bankrotu. Práva na Might and Magic potom predali za 1,3 milióna do ruky Ubisoftu a odvtedy to šlo so sériou dole vodou. Ako Cunningham povedal, jeho RPGčka boli úspešné, no bol prekvapený, že stratégie, ktoré vytvoril, sa stali ešte populárnejšie. Príbeh hry v kampani začína smrťou Lorda Iron Fista, známej postavičky z prvého dielu, ktorý zjednotil Enrod. Tentoraz budete mať možnosť hrať za jedného z jeho synov, buď za dobrého Rolanda alebo temného Archibalda. Takže boj dobra a zla. Ak si vyberiete Rolanda, budete môcť hrať za ľudí, čarodejničku alebo Wizarda a budete sa snažiť získať trón späť. Ak si vyberiete zlo, dostanete na výber Warlocka, Necromancera alebo Barbara a stanete sa generálom Archibalda, ktorý intrigami uzurpoval trón. V priebehu hry môžete dokonca prejsť od Rolanda k Archibaldovi a naopak, z čoho sa stanete pre jedného vládcu zradca. Ale je v podstate jedno, za koho hráte, pretože môžete obsadiť nepriateľský hrad a vycvičiť si armádu rasy, ktorú chcete. Nikdy v hre nie ste obmedzovaní len na jednu rasu. Kampaň pekne doplňujú krátke filmy, kde hovorí nejaká postava a doplňa celý príbeh. Jedna kampaň je rozdelená do 10 dlhých map. Stredne veľká mapa vám v pohode zaberie 2 až 4 hodiny. Takže kampaň za Rolanda sa dá dohrať za 20 až 25 hodín. A ak si chcete užiť aj Archibalda, pripravte si približne 50 hodín času. Zaujímavosťou je, že 6. diel Might and Magic nadväzuje na koniec tohto príbehu. Ak máte hru z GOGu, tam je Gold verzia a tá obsahuje ďalšie 4 kampane. Potom si pripočítajte veľkú kopu jednotlivých map od najmenších až po tie najväčšie a pri hre môžete straviť stovky hodín. Oproti predchádzajúcemu dielu je hra oveľa taktickejšia. Musíte sledovať a preskúmovať mapu, hľadať suroviny, ktoré potrebujete k stavbe nových budov a jednotiek a objavovať nové kúzla, ktoré vám zaručia väčší úspech v boji. V každom homamovi išlo o jediné. Začínate s jedným hrdinom a skromne vybaveným hradom a musíte vybudovať armádu a rozprašiť svojich oponentov v susedných hradoch. Výnimočnosť každej rasy je zrejmá už od začiatku. Každá má 6 originálnych jednotiek, no so sebou si do boja môžete zobrať len 5. 4 rasy, ktoré boli v prvom diele, ostali aj ich jednotky a tento raz sa dajú vylepšiť. Začneme u ľudí. Tí sú celkovo dosť slabí, pretože majú len jedného lukostrelca a žiadnu lietajúcu jednotku. Za nich som nerád hral. Ak si vylepšíte lukostrelca, ten bude strieľať 2-krát po sebe. Horšie je, že vám na neho budú všetci útočiť a je ťažké ho chrániť. Vylepšený kopínik a rytier má viac života a je rýchlejší. Sú síce odolní, ale prišli mi nemastní neslaní. Jediná naozaj rýchla jednotka je jazda, s vylepšením sa môže pohybovať takmer po celom boisku. Paladín tiež dostal upgrade na križiaka. Má viac života, imunitu na prekliatia a 2-krát väčšie poškodenie proti nemrtvým. Takže ľudská rasa je fakt dobrá len proti nekromancerovi a možno ešte čarodejničke. Najväčšiu výhodu má na začiatku a v strede hry. Čarodejnička má naopak jednotky s menším počtom života a obranou a zo začiatku bude mať problém. Naopak má výhodu na konci hry. Jej prvé víly ostali, ich sila je v počte, sú rýchle a vedia lietať. Trpaslík je bez vylepšenia veľmi pomalý, tak si ho hneď vylepšite. A má 25% odolnosť proti mágii. Elf lukostrelec už v základnej verzii 2-krát strieľa a s vylepšením sa mu zvýši útok a obrana. Druid je lepšia strelecká jednotka, aj keď strieľa len raz. Na druhú stranu má väčšiu obranu.
Posledné dve jednotky, Jednorožec a Fénix, vylepšiť nejdu, čo je škoda. Jednorožec má 20% šancu pri útoku, že oslepí nepriateľa a Fénix je imúnny na elementárne kúzla a jeho útok zasiahne dve políčka a dokáže lietať, takže sa ľahko dostane za hradby. Barbara som tiež nemal moc rád. Jeho jednotky sú pomalé a ani jeho finálny kiklop nie je až taký silný. Má dve strelecké jednotky a žiadnu lietajúcu, takže podobne ako ľudia sú najsilnejší na začiatku. Goblin je celkom silný a rýchly, Ork zase dobrá strieľajúca jednotka. Vlci sú skvelí, pretože sú rýchli a majú dva útoky, no majú nízku obranu, takže vám ich ľahko zabijú. Obor s palicou je v základu veľmi pomalý a oplatí sa počkať na vylepšenie, ktoré mu zvýši rýchlosť a HPčka. Troll je zaujímavá stealthská jednotka, pretože má schopnosť regenerácie a vyplatí sa mať už základný typ. Posledný kiklop mi prišiel slabý, pretože má málo života, no jeho útok je na dve políčka a má 20% šancu na paralýzu cieľa. Štvrtou rasou je Warlock, má 3 lietajúce jednotky a jednu streleckú. Jeho potvory sú drahé a väčšina sa nedá vylepšiť, no je najefektívnejší na začiatku a v závere hry. A vo veľkých mapách, kde budete mať dostatok času si vylepšiť draka na 3. úroveň, aby ste s ním rozprašili nepriateľa. Kentaur je prvá jednotka a k tomu strelecká, takže bude často terčom útokov. No za týždeň si môžete rekrutovať až 18 kusov, tak si ich rýchlo doplníte. Gargoyle je lietajúca a obrnená jednotka a prišla mi oveľa lepšie než Griffin. Minotaur je výborný v strede hry a má vysokú obranu. Hydra je v podstate taký plaziaci sa tank, je extrémne pomalá, no ak jej dáte zrýchlenie, stane sa veľmi nebezpečnou a ťažko ju nepriatelia zabijú. Ak ju obkolesia, jediným útokom dokáže poškodiť všetky jednotky naokolo, takže sa na ňu ťažko útočí. Drak je jednou z najsilnejších jednotiek v hre. Fakt sa oplatí našetriť si až na čierneho, pretože oproti základnému typu má až o 50% viac života, je rýchlejší a silnejší a imúnny proti kúzlam, takže môžete mať u seba len čierneho draka a nepriateľa uspamovať Armagedonom. Proti Warlockovi sa smelo môže na boisku postaviť Wizard, pretože má podobne skvelú finálnu jednotku a k tomu môže strieľať. Tiež je najsilnejší v závere a väčších mapách a je najsilnejší čarodejník. V magickej škole má o jedno kúzlo viac. Hobbit je na začiatok dobrá strelecká jednotka, no má najmenšiu obranu vôbec. Diviak mi prišiel dosť odolný a rýchly. Golem je v podstate tank, má vysokú odolnosť, no je hrozne pomalý a elementárne kúzla mu uberú len polovicu života. Rock je oproti Griffinovi o dosť silnejší. Mag je zase skvelá strelecká jednotka a má 20% šancu, že nepriateľ vydá dispel. Finálna jednotka je Titán, ktorý má imunitu na ovládanie mysle. Základnú jednotku ani nepoužívajte, pretože nedokáže strieľať. Počkajte si až na upgrade. Ten má dvakrát viac života a stane sa z neho strelecká jednotka. V pohode môže superiť proti čiernemu drakovi. Druhou novou rasou je Necromancer. Jeho jednotky sú zo začiatku slabé a najlepšie v závere hry a všetky sú nemrtvé, takže môžete používať plošné kúzla, ktoré zrania len živé jednotky. Kostlivci sú celkom dobrí na to, že sú to začiatočné jednotky. Keď máte nekromanciu na 3. leveli, získate naspäť 30% jednotiek aj od nepriateľov, takže zabíjaním slabších roľníkov si vytvoríte ultra neporaziteľnú armádu kostlivcov. A ak vám nejakých zabijú, tak si ich ľahko znovu oživíte do nemrtvého stavu. Zombík má síce viac života, no celkovo mi prišiel slabší než kostlivec. Mumia je pomalá, no má šancu na prekliatie nepriateľa. Upír je skvelý v tom, že keď s ním nejakú jednotku napadnete, ona vám nebude môcť oplatiť útok. S upgradeom si dokážu poškodením nepriateľa vrátiť nejaký život. Lich je skvelá strelecká jednotka. Strieľa akési granáty, ktoré zasiahnu väčšiu oblasť boiska, takže môžete zraniť viac nepriateľov. Ale aj vašich, tak pozor na to. Vylepšením mu pridáva len lepšiu obranu a viac života, takže stačí použiť základný typ. Posledná jednotka je kostený drak, oproti drakom Warlocka je slabší než základný zelený a má aj menej života, no znižuje morálku nepriateľským jednotkám, takže je tu šanca, že vynechajú ťah. Teraz prídu na rad vylepšenia, aké nastali oproti prvému dielu. V prvom rade sú to schopnosti hrdinov, môžete ich mať až 8 a každá sa dá vylepšiť až na 3. úroveň. Budete sa rýchlejšie pohybovať, alebo viac každý deň zarobíte zlata. Zlepšite si streľbu na diaľku s vašimi lukostrelcami, alebo si vylepšíte obliehaciu techniku. Kúzla sa tiež dočkali upgradeu. Môžete napríklad použiť branu do inej dimenzie a tak prekonovať obrovské vzdialenosti za krátku chvíľu. Nové kúzla sú oveľa graficky krajšie a tie vyššie levely stoja za to. Napríklad roj meteoritov, vyvolanie elementála, zdvojenie jednotky a iné. Sú tu masívne celoboiskové kúzla podobné na Armagedon, no ten je tu tiež.
Skvelé je zemetrasenie, ktoré poškodí hrad nepriateľa, keď ho obliehate, alebo sväté slovo zraní len všetky nemrtvé jednotky. Opakom je vlna smrti, ktorá zraní len tie živé. Páčili sa mi všetky hromadné kúzla, napríklad na požehnanie či rýchlosť, ktoré vylepšia všetky vaše jednotky. A je tu vyvolanie elementálov, čo sa ťažšie získava, ale sú to skvelé jednotky. Je tu väčšie bojové pole, takže máte šancu viac taktizovať. V meste si môžete postaviť nové stavby ako trh, kde sa dajú meniť suroviny. Je tu socha, ktorá pridá každý ťah 250 zlatých, potom prístav na lode, rôzne obranné stavby ako veže a priekopy s vodou. Každý hrad má jednu špeciálnu stavbu. Napríklad rytieri majú zlepšené hradby, čarodejka dúhu, ktorá zvyšuje šťastie, barbari zase koloseum, ktoré pridáva morálku. Najlepšie je hrať Heroes of Might and Magic buď s jedným alebo niekoľkými kamarátmi pri jednom počítači, pretože počítačový protivník vás môže počase nudiť. Ak už niekoho nájdete, budete si musieť rezervovať veľké množstvo času, pretože prejdenie väčšej mapy vám môže zabrať aj celý deň. Umelá inteligencia tu je niekedy až premotivovaná a veľakrát som žasol nad tým, ako sa jej podarilo nazbierať takú veľkú armádu v takom krátkom čase, kedy som osobne nemal financie postaviť ani napríklad hrobku na výrobu lichov. Hudba je podobne úžasná ako pri prvom dieli a celej sérii Might and Magic. Vytvorili ju traja skvelí skladatelia, Paul Romero, Rob King a Steve Bacca. Ak máte CD verziu, môžete sa započúvať do krásnych melódií a operných árií so zborom, ktoré si zobrali inšpiráciu z mnohých klasických velikánov. Ľudia majú skôr barokový úvod, barbari zase basovú áriu, u čarodejky znejú škótske gajdy s krásnym spevom, harfou a melódiami. Warlock je úplný protiklad, temné a zložité melódie a ich prelínanie spoločne so zborom tvoria krásny celok. Wizard má zase pomalší začiatok a hudba sa postupne rozbieha a prejde do pizikata v sprievode rytmického klavíra. A v poslednom rade hudba nekromancera, ktorá je naliehavá. Ani v druhom prípade, ak nemáte CD verziu a spokojíte sa len s MIDI, nezostanete ochudobnení o kvalitnú hudbu. Len v GOG verzii hudba nesedela s daným mestom, v ktorom ste boli a veľakrát nehrala správna nahrávka, čo zamrzelo. Homama 2 nemôžem neodporučiť. Je to skvelá ťahová stratégia, bežte si ju hneď zahrať. A DOSová verzia sa mi zdala lepšia než tá na Windows. A ja už len dokočím jeden ďalší ťah a vypínam hru.